Hoci sa aikido na prvý pohľad javí len ako súbor sebaobranných techník, medzi ostatnými bojovými umeniami má jedinečné postavenie. Zdôrazňuje fyzickú aj duševnú harmóniu s prírodou, vesmírom a dokonca aj s protivníkom. Aj o tom sa mohli osobne presvedčiť účastníci medzinárodného seminára aikido. Toto podujatie sa pravidelne opakuje minimálne jedenkrát do roka. Tieto semináre vlastne sú pod záštitou našej organizácie, čo je Slovenská spoločnosť priateľov aikido, ktorá je, dá sa povedať, jediná organizácia s naozaj celoslovenskou pôsobnosťou. Na seminári, ktorý sa konal v spolupráci s Trenčianskou univerzitou, zastúpenou rektorom Ivanom Knepom, prorektorom Milošom Hašticom a Vlastimilom Šimičkom z katedry telesnej výchovy a športu, sa zúčastnilo viac ako 100 účastníkov z rôznych kútov Slovenska, ale aj 5 zahraničných krajín. Viedol ho jeden z najvýznamnejších predstaviteľov aikida v Európe. Frank Noël je z Francúzska, je z mesta Toulouse, je to technický riaditeľ Francúzskej federácie aikido, čo je najväčšia organizácia na svete, aikido organizácia. Približne 10 rokov žil v Japonsku, kde je teda veľmi známy a aj na celom svete cestuje prakticky každý víkend, má semináre po celej Európe. Má 7. dan Aikikai, čo je prakticky najvyšší technický stupeň, ktorý momentálne má nejaponec. Koľkokrát ste už navštívili Slovensko? To si presne nepamätám, ale chodím sem už viac ako 17 rokov, čo je naozaj dlhá doba. Aikidu sa venujem takmer 41 rokov. Úroveň tohto bojového umenia na Slovensku sa postupne zvyšuje. Teraz máte veľa dobrých učiteľov a za ten čas, čo sem chodím, naozaj vidieť veľký pokrok. Semináre sa organizujú prakticky pravidelne a pre záujemcov o toto umenie je to jedinečná šanca učiť sa priamo od majstra. Aikido sa nesústreďuje na údery a kopy, k získaniu kontroly využíva energiu protivníka. Hlavná myšlienka či filozofia aikida je, ako vyriešiť konflikt tak, aby nikto nezvíťazil a nikto nebol porazený. Ako nastoliť mier medzi ľuďmi. Cieľom seminára bolo nielen zdokonalenie techniky, pohybu či mysle. Jeho súčasťou boli aj majstrovské skúšky, ktoré jednotlivým účastníkom umožnili postup do ďalšieho stupňa či danu. Toto je výukový seminár, kde učiteľ, ktorý sem príde, ukazuje vlastne techniky, ktoré sú viac alebo menej náročné a samozrejme tí ľudia sa to snažia nejakým spôsobom opakovať a sekundárne do tej svojej technickej spôsobilosti nejakým spôsobom to previesť. Áno. V aikide ani prakticky nie sú to, čo ste zvyknutí, povedzme z judo alebo z karate, na tie žlté, zelené a čierne a hnedé opasky. V aikide, keďže to je tradičné bojové umenie, sú len biele a čierne pásy. Bielý pás sú žiacké stupne, čierny pás označuje majsterský stupeň, teda dan. Záujemcovia o aikido sa môžu prihlásiť na Trenčianskej univerzite Alexandra Dubčeka v Trenčine, kde prebiehajú tréningy približne 2-krát do týždňa, alebo na webovej stránke aikido-honkadori.sk. Nábor prebieha počas celého roka.